V dnešnom podcaste sa budeme rozprávať o hypotéke pre živnostníkov. Mojím hosťom bude Zuzana Durániková, hypotekárna špecialistka zo spoločnosti Gepard Finance, ktorá v tejto oblasti pôsobí už viac ako 10 rokov a načerpala viac ako 500 hypoték. Ahoj Zuzka. Ahoj Boris. Ďakujem, že si našla čas a prijala si pozvanie. Ďakujem. A čo sa týka teda živnostníkov, ako dlho musí živnosť existovať, aby banka vedela takýto príjem akceptovať? Živnosť musí existovať minimálne 6 mesiacov v predchádzajúcom zdaňovacom období a tieto príjmy potom musíme ešte vedieť vydokladovať na ďalších 6 mesiacov. A teda musí byť aktívna v čase? A musí byť samozrejme stále aktívna, nemôže byť prerušená, ani pozostavená teda. Aktuálne máme rok 2024. Áno. Povedzme, že živnostník chce ešte vychádzať z daňového priznania za rok 2022. Je to možné ešte? Áno, je to možné. Samozrejme, vychádzať môžeme z roku 2022, ale štandardne väčšina bank vychádza iba do konca marca 2024 z tohto daňového priznania. Iba jedna jediná banka nám vie výjsť v ústretí a vychádza až do 36. z tohto daňového priznania, kde musíme ale vykázať aj teda, že príjmy nám nejako nepoklesli a takisto musíme ešte zdokladovať, že sme naozaj podali odklad tohto daňového priznania. Čo sa týka príjmu a akceptácie výšky príjmu u živnostníkov, aká je taká štandardná akceptácia? Tu banky vlastne používajú dva spôsoby tohto uplatňovania týchto príjmov a to je zo základu dane. To sa počíta vlastne z čiastkového základu dane sa odpočíta zaplatená daň a banka to videli 12 mesiacmi, aby dostala mesačný príjem, ktorý mu vie akceptovať tomu živnostníkovi a to je jeho príjem. Potom ten druhý spôsob je vlastne na základe tržieb alebo príjmov zo živnosti. Tam štandardne banky akceptujú 10%. Opäť toto číslo vydelia 12 a je to mesačný príjem živnostníka, ktorý banka dokáže akceptovať. Okrem takýchto štandardných spôsobov akceptácie sú ešte nejaké neštandardné vyššie? Áno, máme ešte aj neštandardné príjmy, alebo teda vyššie percentá, ktoré vedia banky akceptovať, to 55% z tejto živnosti alebo z tržieb zo živnosti. Je to ale musí dodržaná podmienka, že maximálny obrat tej spoločnosti musí byť do 80 000. Ako náhle už prekročíme obrat 80 000, to 500 príjmov je len 35%, ktoré je akceptovateľné. Pri paušálnych náhradách, to sú väčšinou firmy, ktoré majú reálne nižšie náklady, tam vie jedna banka akceptovať 60%. Hovoríme teda o ročnom obrate 80 000. Ročnom obrate, áno. Uveďme si aj príklad, aby to bolo pre klientov zrozumiteľnejšie. Povedzme, že živnostník v roku 2023 mal príjem celkový za rok 30 000 eur a využil paušálne výdavky. Aký príjem najvyšší mu banka vie akceptovať? Je to veľmi jednoduché. Vypočítame to 30 000 z tržieb krát 60%, čo nám vyjde 18 000. Vydelíme to 12 mesiacmi, dostaneme 1500 eur ako mesačný akceptovaný príjem pre banku. Sú aj živnostníci, ktorí okrem príjmu zo živnosti majú aj iné príjmy, dajme tomu zo zamestnania. Môžu živnostníci kombinovať ten svoj príjem zo živnosti ešte s iným príjmom? Áno, môžu. Samozrejme v tom prípade im banka spočítava tieto príjmy, či už teda trvalý pracovný pomer a živnosť dokopy. Čiže je to možné, samozrejme. Okrem tých akceptácií príjmov, o ktorých sme sa bavili, je tam ešte nejaká z tvojej skúsenosti individuálna akceptácia príjmu živnostníka? Áno, sú tam ešte živnostníci, ktorí majú zmluvu s určitou spoločnosťou, majú mesačné fakturácie, tak tam vieme vychádzať aj z určitého percenta kreditných obratov. Čo okrem štandardných podkladov živnostník musí doložiť k žiadosti o hypotéku? Vždy dokladá výpisy z účtu za minimálne posledných 6 mesiacov, alebo teda po zdaňovacom období ten rozdiel, kým podávame žiadosť, alebo teda faktúry, dokladuje vždy aktívnosť tej živnosti a musí podať teda elektronické daňové priznanie a potvrdenie o úhrade dane. Dáva sa tam ešte nejaké potvrdenie z daňového úradu zvlášť? Iba to o úhrade dane, teda že bola zaplatená daň a to je teda podklad pre banku. Podobá sa to elektronicky. Na čo všetko by si živnostníci mali dať pozor, aby hypotéku dostali? Skôr ako si živnostník teda bude vybrať nejakú nehnuteľnosť, ktorú si chce kúpiť, by bolo fajn, aby sa prišiel poradiť, aby sme si povedali všetky kroky, ktoré vlastne pre banku musí spĺňať. To znamená, že tá živnosť musí byť aktívna, ako sme už spomínali, že tam musia byť teda doložené faktúry alebo výpisy z účtu, kde je stále vidieť kreditné obraty. A samozrejme, aby vedel asi, aký obrat má očakávať. My sme z neho vedeli predbežne vypočítať, akú výšku hypotéky bude vedieť žiadať. Čiže je dobré sa vždy prisporadiť skôr, ako už začneme niečo vo výhľade ten klient. Živnosť by mala byť v čase podávania žiadosti aktívna. Čo ak teda živnosť existuje, ale majú klient prerušenú?
Samozrejme musí tú živnosť znova ten klient obnoviť. Tá živnosť musí byť stále aktívna v čase podávania žiadosti. Sú nejaké veci, na ktoré by si mal živnostník dať pozor, keď bude riešiť hypotéku? V prvom prípade by teda nemal mať žiadne nedoplatky, či už na existujúcich úveroch, ale takisto treba dať pozor na sociálne poisťovňu a zdravotné odvody. Nemal by mať nedoplatky. Takisto aj nejaké daňové nedoplatky. A daňové nedoplatky určite, lebo ich predkladáme v tej banke spolu so žiadosťou. Ak by si mala zhrnúť, čo je teda najdôležitejšie pre živnostníkov, keď si berú hypotéku, možno im povedať, že na čo by sa mali zamerať? Určite by si mali premyslieť teda, aký majú plán obratov, aby vedeli teda, že čo chcú dosiahnuť a od toho sa vlastne odvíja aj výška ich akceptovaného príjmu, čiže určite tie obraty, aktívnosť tej živnosti, to znamená, aby boli pravidelné tie obraty. Nedoplatky sme si už spomínali, že by sa im nemali by ich mať. A to je asi tak všetko. Ďakujem za rozhovor. V prípade, že klienti sa budú chcieť na teba obrátiť s akýmikoľvek otázkami a budú potrebovať pomoc v rámci vybavania hypotéky, tak necháme pod videom link s tými kontaktnými údajmi. A ja ti želám veľa schválených hypoték a spokojných klientov. Ďakujem vám pekne.